Takže ďakujem. Ja vám predstavím výsledky nášho trojročného experimentu. A porovnávali sme viaceré spôsoby ochrany sadeníc voči tvrdoňovi smrekovému a v závere sme navrhli nejaké odporúčania pre prax na základe našich skúseností a zistení. Toho tvrdoňa nebudem dlho predstavovať. Poznáte ho, je to jeden z hlavných škodcov, alebo teda najvýznamnejších mizí škodca vôbec na ihličnatých kultúrach v Európe. Spôsobuje tie škody takýmto nejakým spôsobom, že škodí imago, nie larva, a to imago škodí zrelostným žerom, kedy okusáva, teda hocičo okusáva aj na dospelých stromoch, vie nejaké konáriky okusať, ale tu nie ako škodca, ale keď sa sústredí na sadenice, respektíve prírodzené zmladenie, tak tu sa stáva ako škodca, oslabuje tú sadenicu, sadenica hynie. Kolega Lalík vo svojej práci spravil takú analýzu škôd v Európe od kolegov, vypýtal údaje a zmárne zhruba 120 miliónov eur ročne sú poškodenia od tohto druhu. A využívajú sa najmä chemické metódy, ale čoraz viac výskumov je orientovaných aj na také nechemické alternatívne postupy, pretože tá chémia v niektorých krajinách už je obmedzovaná a zrejme aj ďalej bude. Takže cieľe toho nášho výskumu bolo vykonať také komplexné porovnanie. Tu vravím, prinášame len také hlavné výsledky a porovnali sme to chemické ošetrenie s rôznymi alternatívami, o ktorých budem hovoriť. Porovnali sme silné, slabé stránky, ekonomiku a nejaké teda tie opatrenia. Celá tá práca bola publikovaná v tomto roku Scientific Report vo vedeckom časopise. Máte aj tento QR kód pre zjednodušenie v zborníku. Kto by sa chcel teda dostať, je to voľne dostupná štúdia. Tam je to všetko podrobne aj so štatistikou. Takže v krátkosti vybrali sme dve plochy. Veľmi zhruba povedané Rubanisko a Veľkoškôlka. Spolu 1200 sadeníc, na každej 600 vysadené sadenice v blokoch. Pokus založený na jar 2018, sadenice sa hodnotili každú jeseň. Hodnotili sme najmä teda poškodenie od tvrdoňa, ale iba na ploche to Rubanisko, pretože v tej Veľkoškôlke tvrdoň samozrejme nebol. Tam sme hodnotili mortalitu sadeníc, vplyv toho ošetrenia na vôbec zdravotný stav sadeníc, výškový hrubkový prírastok a tak ďalej. Je to v tej štúdii rozpísané, tu o tom nebudem hovoriť. Snažili sme sa teda tu vypichnúť také tie praktické veci. A aj stav, kvalita tých voskovaných sadeníc a aj teda tu tie náklady. K tým ošetreniam jednotlivým, takže samozrejme, mali sme kontrolné sadenice v tých blokoch, potom chemicky ošetrené. Vastakom 1% koncentráciou, vedúci pomôž mi, neviem, či Vastak ešte je registrovaný, či už nie je. Takže zachytili sme ten jeho koniec v podstate. Potom tie plastové golieriky, mal byť teda z bioplastu, biodegradovateľné. Pustíme si za chvíľu aj video krátke. A LEP, je to český výrobok LEP Vermifix, je to v podstate tá istá látka. Oni vyrábajú, tá firma, aj tie mucholápky, ktoré si viete roztiahnuť. Takže vyrábajú ten LEP v spreji, takže to bol taký náš nápad, že to vyskúšame na sadenice. A potom ten vosk, o ktorom sme tu už viac rokov rozprávali a vyhodnocovali. A v tomto prípade sme použili dva typy. Ten vosk C je taký štandard v Európe a ten vosk F je taký vývojový typ, mal by byť trošku elastickejší. A tu sa pokúsim pustiť teraz to krátke video, pretože lepšie je to vidieť takto. Takto v podstate prebiehalo to ošetrenie tým lepom 3-krát počas roka, čiže celkovo 9-krát. Toto je bodové ošetrenie chemicky. Tu vidíme, že to je vyloženie bodové ošetrenia. Žiadne plošné striekanie. Takto prebieha ošetrenie voskom, čiže v tej mašine je roztopený vosk, cirkuluje. Ten personál takýmto štýlom ošetrí tie sadenice.
musí sa to zachladiť. Čím skôr, čiže takúto linku, takáto linka je na jochoch. Čiže tu sa zachladí a potom už v tomto prípade sú to obalované sadenice, dajú sa aj voľnokorené sadenice a personál to už potom balí. No a takto vyzerá taká tá inštalácia toho biodegradovateľného golierika, ktorý sa zapne a zatlačí do zeme. Toto video viete nájsť aj na tých našich stránkach. Dobre, prejdeme k hlavným, toto je hlavný graf po troch rokoch, hlavný výsledok. Na tejto osi máme to priemerné poškodenie na tých sadeniciach. A čiže v roku 2018 podľa očakávania najviac boli poškodené kontrolné sadenice, teda bez akéhokoľvek ošetrenia. Tu by sme mohli povedať v prvom roku, že akékoľvek ošetrenia lepšie ako žiadne. Dokonca tie voskové sadenice boli bez poškodenia, najlepšie chránili. No ale samozrejme pokus pokračoval. V roku 2019 to poškodenie na kontrolných sadeniciach sa zvýšilo. Chemické v podstate ešte nižšie ako v roku predtým. No ale tu už nám vyskakovalo aj golieriky, ten lep sa celkom držal, ale začal nám začiatkom 2019 opadávať vosk, praskať a opadávať. Tým pádom sadenica ostala nechránená tie kmienky a začal tvrdom poškodzovať sadenice. Čiže už vidíme ten stĺpček, že je v podstate vysoký ako kontrola. Aj ten výrobca toho deklaruje, že chráni prvú sezónu a ešte teda aspoň jar druhej sezóny potom začne opadávať. Tak to aj bolo. Ten vosk F bolo niečo lepší, ten elastickejší. No a v treťom roku tam boli tie poškodenia už výrazné. Kontrola a štandardný vosk v podstate bez rozdielu. To chemické ošetrenie v podstate bol úplne bez poškodenia tie sadenice. A golieriky relatívne držali a veľmi dobre vyšiel aj ten lep. Keď sme to ekonomicky prerátali na hektár, a taký štandard 3000 sadeníc na hektár, viem, že sa teda sadí aj menej, ale dajme tomu 3000, tak po rokoch to vyšlo takto nejako a v tých čiarovaných stĺpcoch máme sumu za tie 3 roky. Vidíme, že aj kontrola má nejaké náklady, tam sme zarátali vyžinanie. Tie čísla som mal aj z nejakých neštátnych subjektov, aj zo štátnych subjektov, nejako som to spriemeroval. Chemické ošetrenie relatívne lacné za tie 3 roky. Tie golieriky, tam tie náklady vyšli najviac a najmä v prvom roku, pretože máme náklad na nákup tých golierikov a tam bol v podstate tá cena je plus minus 1 euro a to je veľmi veľa. Ten lep taktiež pomerne drahý, ale tu sa dá možno niečo ušetriť. Možno sa dá komunikovať s výrobcom, nejaká veľkoodberateľská zľava, neviem. A ten vosk je taktiež v podstate z tých ošetrení najlacnejší. Ošetrenie len v prvom roku a potom len to vyžinanie. Čiže také silné, slabé stránky tých jednotlivých opatrení. To chemické ošetrenie je lacný a účinný spôsob. Z časti celkom dobre chránil tie sadenice aj voči hylastesov. Vieme, že máme tie lykokazy rodu hylastes, také malé podkorničky, ktoré škodia na koreňoch. A tým, že ten bodový postrek stiekol potom kmienku dole, tak z časti bola tá sadenica chránená. Potom je tam jednoduchá, rýchla aplikácia, rôzne spôsoby aplikácie. Vieme máčať sadenice a tak ďalej, vieme opakovať aj v teréne. No a slabé stránky, ten environmentálny dopad a pravdepodobne už budú tie insekticídy obmedzované, už v podstate aj sú, že v treťom stupni ochrany nemôžeme robiť tie bodové postreky alebo respektíve na základe nejaké výnimky. A ešte slabá stránka, že treba opakovať to ošetrenie počas sezóny. Jedno ošetrenie je málo, minimálne dve. Ten lep, dobrá účinnosť, jednoduchá aplikácia, je to nová metóda, dá sa v teréne opakovať. Slabé stránky, náklady. Fitotoxicita, robíme s tým lepom už zo 5 rokov, v tých prvých pokusoch nám spálil sadenice, neviem, či výrobca zmenil nejaké zloženie, ale v tomto pokuse, napriek tomu, že 9 krát bola tá sadenica nastriekaná, tá fitotoxicita bola veľmi, veľmi nízka.
Je to v tej štúdii rozpísané, aj tá mortalita a tak ďalej. Golieríky. Nízky environmentálny dopad, ľahká inštalácia. Najväčšia nevýhoda tie náklady. Niektoré sa otvárajú, sme zistili, treba aj kontrolovať raz ročne, opravovať tie zámky, zatlačiť do zeme. Niekedy to aj zver mala rada, že v podstate niečo to bolo nové pre ňu a nám to vyberala z tých sadeníc, požula. A tá, po prekonaní golieríka, keď prejde tvrdoň cez ten limček, tak tam má v podstate úkryt. To sme našli, že v podstate tam bola tá sadenica celkom dobre zničená. A tá biodegradovateľnosť je diskutabilná. Neviem, kde to testovali, ale my sme po troch rokoch deklarujú, že sa má v prírode rozložiť. My sme zistili po štyroch alebo aj piatich rokoch, že v podstate ten golierík bol úplne bez poškodenia. Ani tá časť, ktorá sa dotýkala zeme, v podstate tam nebol žiadny rozklad. No a ten vosk, malý environmentálny dopad, nízke náklady na hektár. Prvý rok veľmi dobrá účinnosť. Ten nový F vosk má lepšiu účinnosť, čiže je tu nejaký priestor na ďalší vývoj, ale nevhodný do oblasti s vysokou populačnou hustotou. To treba dbať na kvalitu práce od toho zavoskovania až po výsadbu. Vieme, kto to väčšinou vysádza, aký personál, a tam stačí v podstate pri preprave, pri manipulácii, pri vysadbe, že sa k tomu trošku horšie správame, k tej voskovej vrstve. Už v podstate ešte len je zasadená, už je prasknutá alebo oškretá. Fitotoxicita, keď sa to zle zachladilo, čo sme zistili, na praskanie, opadávanie v druhej polovici druhej sezóny a ošetrenie sa nedá v teréne opakovať. To je nevýhoda tohto vosku. No, teraz prejdeme k tým odporúčaniam. Na základe týchto výsledkov aj iných našich výskumov, pretože asi zo 10 rokov sa už tomu venujeme, tejto téme. Takže videli ste aj vy, že napriek svojim teda ekologickým nevýhodám to chemické ošetrenie absolútne zvalcovalo tie ostatné alternatívy a tie sadenice jednak dobre prežívali, či tá mortalita bola nízka vplyvom toho ošetrenia na sadenicu a veľmi dobre chránilo to ošetrenie sadenicu. Ten dopad insekticidov v prostredí vieme znižiť použitím namačania sadeníc, ale iba nadzemné časti, až potom vysadiť v teréne, alebo používať menej toxické insekticidy, možno, že prídu nejaké v úvodzovkách ekologickejšie, alebo použiť technológiu ULV. Tie rôzne mechanické bariéry proti poškodeniu otvrdenia je možné použiť v oblastiach s nízkym a stredným výskytom. Ale tu sme videli, že tá plocha bola v Liptovskej tepličke, kde bolo veľa toho tvrdoňa a tie ostatné alternatívy chránili výrazne slabšie. Vosk je lacná, dobrá náhrada insekticidov, ale treba odstrániť negatíva a nie je vhodný do oblasti s vysokým výskytom tvrdoňov. Ten lep Vermifix má potenciál, čo sme zistili, publikovali sme to aj v iných prácach a teoreticky sa dá použiť aj iným aplikačným spôsobom, možno do nejakého mechu a tak ďalej, ešte zmiešaný s nejakým abrazívnym pieskom. Sú na to výskumy najmä v Škandinávii. Mohlo by to byť teoreticky rýchle a lacné. A do úvahy prichádza aj kombinácia týchto metód. Len príklad, mnohí používate odklad zalesňovania, že to máme 2 roky a plus možno voskované sadenice, už máme 3 roky a 4. rok v podstate už ten tvrdoň by tam nemal byť, aspoň podľa všeobecnej bionomie, že drží sa 2-3 roky, potom už emigruje a hľada nové oblasti s čerstvými pňami. Je potrebná aj podpora výskumu tých biopesticídov. Včera mal kolega Lalík o tom prednášku, že teda sa trošku aj tej biologickej ochrane vedujeme voči tomuto škodcovi, už teda v terénnych podmienkách s celkom zaujímavými výsledkami. No a maximálne využitie aj pestovných postupov, samozrejme podpora prírodzenej obnovy, zmiešanie porasty pestovať a tak ďalej. Znova kolega Lalík to zhrnul vo svojej práci, citácie týchto prác máte v zborníku. No a celkom teda také je zhrnutie,
že tá chemická ochrana je najúčinnejšia a zároveň najlacnejšia. A toto podporili aj iné výskumné týmy v Európe, ktoré testovali tieto rôzne alternatívy, či v Škandinávii alebo v Anglicku. Použitý lev ukázal sľubné výsledky, golieríky takú strednú účinnosť, avšak teda ich neodporúčame skrz tej ceny. Keby bola cena niekoľkonásobne nižšia, dá sa o tom uvažovať. Vy viete, vy tie náklady viac počítate ako my. Vosk sme testovali v mnohých experimentoch, aj v Čechách. Bohužiaľ, v tomto experimente sa ukázala tá jeho účinnosť nedostatočná. Ten vosk F dosiahol lepšie výsledky, čiže je tu potenciál na ďalší vývoj. Možná kombinácia tých metód. No a ďalej sme zistili, že teda v tých oblastiach s vysokou početnosťou toho tvrdoňa je potrebné ošetrovať aspoň 3 roky. Pretože, ako ste videli na tom grafe, aj v tom 3. roku boli tie škody stále veľmi vysoké a my sme boli trošku prekvapení. Už sme čakali útln toho škodcu, lebo nemá tam byť. Vylezie z tých pňov prvý, druhý rok a už potom emigruje a hľadá ten tvrdoň zase nové čerstvé pne, kde je lákaný tými voňavkami, tými terpenmi, živicami. Ale napriek tomu ešte ten 3. rok, možno, že preto, že to bolo vyššie a tak ďalej. Takže vám ďakujem za pozornosť. Ak sa vám toto video páčilo, podporte nás odberom alebo si pozrite naše ďalšie videá. Keď chcete vedieť o ochrane lesa viac, navštívte aj naše ostatné odborné stránky ako LOS, ELOS, náš Facebook alebo stále populárnejšiu stránku Škodcovia drevín a jej mobilnú aplikáciu. Robíme to pre vás. Ďakujeme, že sledujete.